Ahojte, dnešné video bude o plemene islandský pony. Islandský pony meria od 130 do 140 cm v kohútiku. Pôvod má na Islande a sfarbenie všetky farby, ale najčastejšie ryšiak. Pôvod plemena možno sledovať do 9. storočia, keď si prisťahovalci zo škandinávskej pevniny priviezli na svoj vulkanický ostrov zvieratá na lodiach. Odvtedy zohrával tento koník ústrednú úlohu v živote ostrovanov. Islandský poník si zachováva mimoriadnu čistotu plemena. Pôvodne sa šľachtiteľské programy zameriavali na zachovanie sily a vytrvalosti, no neskôr sa sústredili na dobrú akosť 5 chodov vlastných tomuto plemenu. V mnohých žrebčinoch chovajú prísne len jednu z 15 základných farieb. Islandský kôň sa necháva v povodivých stádach, aby si zachoval charakter s malým prístrežkom a malým množstvom krmiva počas krutých zím. Poľnohospodári na vyššie položených miestach zaháňajú na konci leta stáda koní a oviec tradičným spôsobom na koni. Rekreačné jazdy po Islande sú zaužívanou aktivitou a jazdecké športy sú tu obľúbené. K pretekárskym disciplínam patria dostihy, cross country, drezúra a parkour.